Ľudia, dneska tu máme prvé video z Robloxu na tomto kanáli. SK Hráč hraje, takže nový kanál a my už sa na to rovno vrhneme. Otvoríme si tu nejaký a máme tu nejakého rovno peta. Je tu aj môj brat, môže sa pozdraviť. Ahojte, ja. Tak my hrajeme hru, ktorá sa ako volá Climb and Slide. Myslím, že je to tak. Ja teraz vystupujem po týchto schodoch a už dostávam dosť veľa. Čo si na to myslíš? Ty kokos, že som dostal ten za 3% na tom druhom najlepšom. Áno, ja teraz Ja sa snažím a už dostávam aj 1000 plus, takže to je pre mňa dobré, ale nejak veľmi rýchlo sa mi to míňa. Pozor. Počkaj, Som už iba pár percent, ale som vysoko vo výške 300 km skoro, čo je veľmi vysoko. My teraz pomaly vychádzame hore a ja už sa asi idem šmyknúť. Dobre, poďme sa šmyknúť. Chceme 1680. Ja už idem, ja dostávam 5 miliónov za jednu sledu. Dobre, tak tu máme nejakú zadarmo reward. Takže si to nedá Počkaj, ja už sa som to úplne hole zase. Počkaj, nedá sa to klivenúť. Ja len to sa asi nedá. Free reward. Máme tu môjho kamoša Alexa medzi tým. Alexa Piper. Počkaj, nemôžeme točiť, škoda. Free gift, aha. Alexa Ha, Piper. joinul sa na mňa, super. Alexa Piper, čau. Počkaj, mu napíšem, že točím video. I mne Tak, točím video. mu napíšem. napíšeš čau, Alex. Napíšeš čau. Nie, no, nevieš, že kto si ty. Ja neviem. Dobre, tak ja si tu chcem kúpiť nejakého peta. Kde? Si kúpim. Tam som ho videl, nešiel. Ja som úplne to z ňou neviem. Si. Povieš mu, že ja hľadím s vami. Ja mám to, zatiaľ som najlepší z vás. Dobre, ja už idem hore. Ja už som Taký mi napísal, že či čo. Dobre, ja už idem hore. A teraz, Ja sledujem. ale Čauka. Ja už letím hore. Taký pomalý. hej, ale pozri, ja som iba začiatočník a tak to ide Pozak, ja rýchlo. idem rýchlo. Pozor. Hej, vidím. Ja som mega rýchlo. Som teraz vo výške iba 600 metrov, to je veľmi málo. Ty kokos. Ja som vo výške teraz, som 100 metrov. Výške 100 metrov. 100 metrov. Ešte idem a už sa šmykam. Jeden hore tam mal byť cigel. Mám už 22 Dobre, ja som dostal ďalšie peniaze. Mám 22 miliónov. Si kúpim takýto boatkar. Koľko stojí dla... Ja už môžem o chvíľku mať vozík, môžeš sa na neho pozrieť. Aha. Počkaj, ja si dám... A čo robia tie poušny? Poušne ti pridávajú rýchlosť, pridávajú ti... Dokedy ti pridávajú, že viac budú pridávať peniaze. Aha, dobre, ja už teraz letím hore, pretože som veľmi rýchly. No a, Ja už mám 36 miliónov a idem si otvoriť to najlepšie vajíčko. áno, teraz som hore. Ešte, kočujem dáva aspoň, asi 2000 nedám. Slajdujem. Som dal 5. Zase? Yes. Zase 5. Dávam asi viac. No, Kúpiť ne. takýto flamingo kar, ale ale počkaj, kde sa otvárajú tie vajíčka? Tam na Aha. boku. Tam. Máš ale na toto pelové. Dostal si tam potom. Ja si idem otvoriť to najlepšie. Kulko. Dostal kulko. Dobre, takže už mám tých Zase petov. kačujem tu. Zase Budem kačujem. teraz rýchlejšie, teraz sa to dá. Počkaj, ja idem asi si dať. Ale aj. Pozri, jak rýchlo to letí. Už mám 3000, až dostávam veľa. Dobre, ale pozri na mojich petov. Poď sem dole a ja ti ukážem mojich petov. Počkaj, hraje to, ale hraje. Poď dole,
ja ti ukážem svoj petov. Dobre, ja už zoskakčujem, pretože Ja dostala som teraz. Čau, pozri Čau, na môj čau, hej, petov. hej, vidím ťa, Vidím vidím. môj petov. Vidíš, aký môj. Hej, ale chcem nájsť Alexa. Môžete mu dať, môžete mu dať odber, ináč je to kanál CFTSK hráč, keď ho poznáte. Ak si tu predo mnou. Je tu? Aha, to je nič. Tak ja potom budem sa snažiť dostať viacej peňazí a teraz ideme hore. Ja budem dostávať viacej peňazí. A ľudia, dajte aj na kanál odber na Hruškovo FC, aj na tento nový kanál vlastne SK Hráč hraje, čo je nový kanál. A dúfam, že sa vám bude páčiť, pretože do konca roka to chce dať 50 odber. Videá tu budú vychádzať prevažne asi z Robloxu, pravdepodobne s mojim bratom, s kamarátmi. Keď dole je Alex teraz. Dole je Alex. Alex by mal tu byť. Čo? Neviem ho nájsť. Nie, on sa ujvol. On sa ujvol, dobre, no nič. Abo my si... Nie, ja už dáme posledný tým. Počkaj, ukážem ešte. Nie, nemusíš. Tu stlač. Počkaj, ja viem. A tu si daj to peta, on ti bude pridávať miliónu. Už som si ho dal? Hej, nie, ty si ho musíš dať to. Daj. Ja ti musím myslieť. Pozri. To je slabší tvoj ten. To si dáš preč a dáš si tomu. A pozri. Keď letíš? Aha, fakt. No, ďakujem. Ty kokso. Ja tu musím tam. Tak toto. Tak teraz letím hore jak blázon. Ja si jezdím toto. A na konci ešte jeden, ešte lepší, neviem, aký je lepší. Ja ho vyšlem. Dobre, sa ujvujem. Dobre. A ideme si zahrať aj inú hru ešte v tomto videjku. Teraz toto, jak sa volá, kde sa kúpujú brainloti. Nie, toto asi nie. Čo? Ja by som si zahral, tu máme Snowplow asi nie. Toto Marble Ball by som si zahral. No tak, nie, to napríklad blbol. To nájdeš na ploche na začiatku. Blbol. Marble Ball. No, dobre. Počkať, ale ja neviem, jak sa to... Aha, to aj tu musím. Hradaj. Nie, toto nebudeme hrať. Ideme nadať čo iné. Dajme si... Aha, uhádni logo, presne. Dobre, to mám, takže to je. A to je už úplne dole, ja to mám to. Tak, ideme na prvé. Karker, kur, nevieš čo je? Lebo ja brainroty nepoznám asi toto. Je to toto. Salamino pingvino, to viem, to je, lebo tu má salamu. Čakaj na mňa, ja ti ukážem. Počkaj, tank, keletank, je čo? Počkaj, daj. Tank, keletank, je čo? Nie, to nie je tank. Toto, hej, lebo ja to nepoznám. Lebo tam... Kauzolini, kadanino, to je toto, nie? Nie. Lebo tam to dole. Hej, bo to je toto viem. To tam znamená. Bicicletila. Áno. Toto disondino, si toto je toto. Pasta mia, to je toto. Hej, lebo tam to je špagety toalet. Pipi kiwi, to je toto. Ty je toto. Nie. Tam to je ty. Toto je jasné. Tung, sahur je toto.
A travo je toto. Počkaj, Čo? Ja som si robil sám. Počneme si za... Ponekambala bude toto. toto. Bombardiero krokodilo je toto. Horina kapučína je toto. Počkej, dojneš sa na mňa. Čimpanzíny bananiny je toto. Kde si? Dobre, tak my už myslím si, že by toto bolo pre dnešné ako všetko. My sa s vami učíme a zatiaľ čau. Čau.